Tak, doteraz sme sa pozerali na príbehy ľudí, ktorých by sme mohli nazvať, že sú na tej druhej strane, sú to tí dodávateľia. A často tie pohľady, napriek tomu, že sa bavíme o rovnakej veci, nie sú rovnaké. A preto by som teraz rád pozval niekoho z tej druhej strany barikády a ním je Aďo Slavkovský. Ahoj, Aďo. Ahoj. Mám aj nejaké dáta o tebe, teda prakticky o každom, ale už som vymazal tie, ktoré sú GDPR. Takže to, čo mi tu zostalo, je, že si vytrvalostný bežec, triatlonista. Začínam tam cítiť nejaký pattern, že ľudia, čo sa motajú okolo dát, sú extrémisti. Hej, buď snowboard, skateboard, deti, e-commerce, kto má... Aj deti mám, takže aj to je extrém. Takže niečo tu vyzerá byť ako pattern. Zároveň si teda, vedieš AI a data team v Oringi. A vítam ťa tu, môžeme ísť k našej téme. Ďakujem a teda ja vám porozprávam o tom, ako pristupujeme k tejto téme dátovej demokracie my v Oringi. A keďže som povedal, že ty si z tej druhej strany barikády, tak vôbec, čo bola vaša motivácia? Prečo ste sa rozhodli pre niečo ako data mesh? Je to vlastne vidieť preto, lebo dáta nám rastú. Rastú nám nelineárne, v podstate dá sa povedať, že exponenciálne a my sa musíme prispôsobiť tejto realite. Takisto rastú pre nás potreby organizácie v zmysle využívania dát, v zmysle vyťažovania hodnoty z dát a my ako dátový tím na to musíme reagovať. Čiže to bol náš prvý prístup, kedy sme videli, že počet požiadaviek, objem dát nám rastie a my dnes máme samozrejme nejaké riešenia, ktoré máme k dispozícii, kde dáta spracovávame. Ja hovorím teraz o dátach hlavne analytickej povahy. Máme Hadoopový klaster, pomerne veľký, kde spracovávame sieťové dáta. Máme tu nejaký data warehouse klasický. No ale tieto majú už svoje limity, sú to lokálne riešenia, on-premise a pri tom naraste dát dochádza už k nejakým limitom z pohľadu výkonu a aj z pohľadu nejakej škálovateľnosti a elasticity. Preto vlastne sme sa my rozhodli, že urobíme pilotný projekt, kde začneme tieto analytické dáta presúvať do cloudu, ktorý by default je teda elastický a dobre škálovateľný a my konkrétne sme si vybrali Google Cloud. Dobre, ale hovoríš skôr o nejakom, nazvem to, investičnej akcii, ktorá vás motivovala, ale kde je tam súvis, cloud, infraštruktúra, čo je to? Áno, zatiaľ prečo tam data ten súvis mesh? úplne nie je, ale práve ten moment, kedy sme začali uvažovať o migrácii, tak sme sa rozhodli, že nepôjdeme typom lift and shift, že zoberieme celé naše dátové platformy a nejako ich iba presunieme do cloudu, ale teda využijeme aj tie natívne možnosti cloudu. A tie možnosti sú ďaleko väčšie, ako máme my dnes v lokálnych riešeniach. A zároveň teda sme sa pozreli aj na veci, ktoré dnes možno nefungujú ideálne v našom dátovom manažmente a v spracovaní dát a veci, ktoré by sme chceli adresovať, keď už takúto veľkú zmenu robíme. No a ja som asi pred 2 rokmi prvýkrát počul o data mesh koncepte na nejakej konferencii a vlastne tak postupne mi zapadalo, že niektoré z tých vecí adresujú problémy, ktoré máme a je dobré ich práve vyskúšať. Rozhodli sme sa ale, že my to nebudeme volať data mesh, že je to príliš technokratické a hlavne sa to dosť ťažko predáva biznisu. Povedali sme, že to budeme volať demokratizácia dát, lebo to asi najlepšie vystihuje to, čo chceme dosiahnuť, aby prístup k dátam mal v zásade každý a ten, kto ich potrebuje a kto vlastne by aj mal mať k dátam prístup z povahy sensitivity dát, lebo tá bezpečnosť je stále dôležitá. Čiže keď sme hovorili o tej pragmatickosti a tomu prevzaťu, vy ste začali už len tým, že hneď na začiatku ste zmenili aj názov. Áno, a o pragmatickosti budem rozprávať, pretože je to veľmi silný aspekt, ktorý treba brať do úvahy pri tejto implementácii. Tak sa poďme pozrieť na tie hlavné naše motivácie, prečo sme vlastne do toho išli a čo tým chceme adresovať. Ten prvý je self-service. A čo tým myslím? V zásade
tento obrázok sa bude opakovať a skúsim len vysvetliť. Máme tu tri základné bloky alebo entity, ktoré v analytickom spracovaní prichádzajú do styku. Je tu operačný svet, ktorý často poskytuje dáta, sú tu dátoví konzumenti, ktorí zase majú nejaké potreby, či už reportov, analytických dátových setov, ad hoc analýz. A potom je tu analytický svet, ktorý sa snaží urobiť mapping. Dnes je u nás reprezentovaný dátovým tímom, teda tímom, ktorý mám na starosti. A mám tu potom takúto chladničku. Prečo práve chladničku? Doteraz sme videli regál. Je to nejaká analógia tam, alebo je za tým nejaký príbeh, ktorý nám chceš povedať? Je za tým príbeh, pretože chladnička, ako vidíte, je zavretá. A presne takto sa náš dátový sklad alebo naše dátové platformy javia zvonku. Tým, že sú zavreté, tak často dostávame základnú otázku od niekoho, kto chce pristúpiť k dátam, čo máte, aké dáta máme k dispozícii. A my vieme, čo je v tej chladničke ako dátový tým, my od nej máme kľúče, my si ju vieme otvoriť. Vie si ju potenciálne otvoriť aj niekto, kto má k nej prístup a má technické zručnosti, napríklad nejaký SQL, ale nie je to pre všetkých. Takže my sa vlastne snažíme adresovať touto iniciatívou to, aby sme tú chladničku otvorili a ukázali ľuďom, čo vlastne máme k dispozícii. Ak ju ale otvoríme, povedzme, že ju teda máme otvorenú a už vidíme tam nejaké tie produkty alebo dáta, dostávame veľmi často otázku, ktorá je veľmi relevantná. No dobre, ale aká je kvalita týchto dát? Mám im veriť? Aká je odpoveď? Je to zaujímavé, pretože ten prvý problém je, že sa nás to musia pýtať. A oni sa nás to pýtajú... Ja ťa zastavím. Každý DVHčkar, ktorého poznám, by odpovedal, kvalita mojich dát je najlepšia. Áno, z toho limitovaného prostredia kontroly, ktoré má. Lenže my vieme garantovať technickú kvalitu. Čiže sú tam dva aspekty, ktoré vidím. Prvá je, že my vieme povedať, že dáta sa správne nalódovali. Prišli včera zo zdrojového systému alebo v perióde, ktorú majú. Dáta prišli v zhruba rovnakom objeme ako posledne. Majú vyplnenú z atribútov, ktorá je na určitej úrovni a teda z našej strany všetko beží, všetko hrá. Napriek tomu tie dáta biznisovo môžu vykazovať nezmysel. A je to preto, že vlastne my niektoré metriky vieme stražiť, vieme si ich nadefinovať, na niektoré potrebujeme nejakú biznisovú znalosť. Ale druhá vec s tou kvalitou je to, že každá takáto otázka musí byť smerovaná na dátový tím. A prečo vlastne to je tak? Lebo tie dáta same o sebe tú kvalitu nevypovedajú. Oni síce tam sú, ale iba pozretím na dáta človek nevie povedať, aha, tie dáta sú dobré. Na to potrebujeme nejaké iné metadáta, nejaké metriky, ktoré by povedali, áno, ja som sa automaticky presvedčil, že týmto dátam môžem veriť, alebo nie. Čiže hovoríš, že príde mi 15, teraz je jedno čoho, je to číslo, čiže správne, je medzi 0 až 100, čiže správne, ale neviem, že či piatok, keď príde 15 zmluv, tak nie je niekde chyba v tom toku systéme, lebo kvalitatívne tie technické aspekty splnilo. Presne tak. A stáva sa nám, že máme napríklad, vykazujeme nejaké anomálie, pretože na zdrojovom systéme sa deje veľa zmien a tam je vlastne tá kvalita ukrytá, ale oni nevidia zdrojové systémy, ako sa vlastne tie analytické dátové sety používajú. Pretože oni dajú nám týmu dáta, nech sa páči, ale oni si žijú vlastným change managementom, vlastným životom. Čiže tento problém musíme takisto adresovať. Tretí problém, ktorý by sme chceli riešiť, je dátová znovu použiteľnosť. Mám taký pekný obrázok Playmobil versus Lego. Neviem, či poznáte, ale dnes máme v zásade hlavný spôsob, akým vytvárame nejaký report, nejaký dátový set taký, že dostaneme požiadavku, nájdeme dáta, ktoré sú na to potrebné a urobíme celé dátové spracovanie, ktoré pozostáva z N krokov, kde čistíme dáta, filtrujeme, agregujeme a na konci máme takýto pekný Playmobil, ktorý je presne určený na to, na čo ho zákazník potrebuje. Je aj funkčný, ale neviem ho znovu použiť. Ak chceme urobiť niečo, čo je veľmi podobné, tak s tým máme problém. Často tvoríme teda nové spracovanie, ktoré je end-to-end
do značnej miery podobné, ale končí trochu inak, končí to kamiónom. Versus princíp Lega, kde ja vlastne vystaviam to z jednotlivých komponentov, ktoré sú dobre ohraničené a tu prichádzame k niečomu, čo voláme dátový produkt, ktorý viem potom použiť potenciálne aj na stavbu niečoho iného. Takže to je takýto hlavný rozdiel, kde by sme sa chceli posúvať. Chceli by sme začať vytvárať dátové produkty, ktoré sú dobre popísané, ktoré majú dobré spôsoby alebo možnosti integrácie dát s inými potenciálnymi dátovými produktami a takto stavať nejaké vyššie analytické celky, ktoré budú mať vyššiu hodnotu. Už si spomenul, že si otec. Áno. Tak ako otec musíš vedieť, že keď kúpiš Playmobil, tak ho vybalia deti a máš voľno. Keď kúpiš Lego, stravíš 6 hodín skladaním. Není tá analogia podobná aj v tom dátovom svete, že... Máš pravdu. Problém je, ako začať, pretože naozaj na to, aby som vybudoval tie jednotlivé komponenty, chce to čas. Je to náročnejšie aj na financie, aj na čas, ale v určitej škále sa to potom obráti a začne to byť zmysluplnejšie, pretože to dieťa, keď má kopec Lega pred sebou, si vie naozaj postaviť z toho 3 rôzne veci, kdežto ak dostane Playmobil a prestane sa mu páčiť, tak mu môžeš kúpiť druhý. Jasné. Čo je potom posledný bod, a tu prichádzam aj na zaujímavú vec, ktorá súvisí s organizačnými zmenami, je škálovateľnosť. Tým, že dátových požiadaviek pribúda, my sme dnes centrálny tím, ktorý to všetko musí absorbovať, tak začíname byť úzkým hrdlom. Fajn, teória hovorí decentralizuj a preniesť zodpovednosti smerom doľava potenciálne na tie zdrojové systémy, ktoré budú svoje dáta publikovať v nejakej analytickej forme sami. No, je to jednoduchšie povedané, ako to urobiť, pretože jednak oni dnes nemajú tie znalosti a jednak nemajú ani tú ambíciu, ani nastavené svoje business KPI. Oni sa snažia, aby tie ich systémy fungovali, aby prinášali biznis hodnotu, aby predávali a podobne. Takisto na strane dátových konzumerov oni chcú byť v pozícii, kedy zadávajú požiadavku a nie úplne sú dnes stotožnení s tým, že by mali prevziať časť zodpovednosti aj za dátovú kvalitu a za to, aby zadefinovali nejaké tie hlavné metriky, ktoré by sa mali spĺňať, a jednoducho za to, že budú oni rozvíjať tieto dátové produkty. Máme tu nejaké virtuálne steny, ktoré by sme sa mali snažiť zbúrať. Dobre, ale Orange je pomerne veľká spoločnosť so zabehnutými procesmi, štruktúrou. Znamená to teraz, že kvôli Conway Law rozbijete celú organizáciu, aby ste dosiahli? Nie. My sme sa rozhodli, jednak naozaj ani politicky toto nie sú ľahké diskusie, že tak ako k tomu pristupujeme, lebo má to vždy viacero riešení. Budeme sa snažiť my dekomponovať náš dátový tím do menších celkov, ktoré budú prislúchať jednotlivým vydefinovaným dátovým doménam. Takto ich dostaneme bližšie k biznisu, pretože tí istí ľudia budú riešiť požiadavky biznisu len z ich domény, stanú sa expertami. A takisto budeme hľadať rovnako cestu, ako dostať do takéhoto neformálneho, povedzme, agilného tímu aj expertov za zdrojové systémy, aby oni videli, aké vlastne potreby má firma z pohľadu analytických dát, aby ich začali vnímať a aby začali prevziavať časť tej technickej zodpovednosti za to, aby keď urobili zmenu u seba, aby to správne reflektovalo a nemalo nejaký deštruktívny účinok práve na to analytické spracovanie. OK, čiže povedal si nám tie motivácie, že chcete mať self-service, chcete zvýšiť kvalitu, ale takúto biznisovú kvalitu, chcete mať prepoužiteľné, nechcem to nazvať komponenty, ale dáta ako produkt. A zároveň chcete niekam posunúť organizáciu, ale čo je tá vaša vízia? Voláte to data demokracia alebo tá demokratizácia dát. Čo za tým vidíte? Tá vízia, snažil som sa ju načrtnúť takto, má dva pohľady. Poviem to z pohľadu toho, kto chce k dátam pristupovať a potom z pohľadu toho, kto dáta dáva. Tá vízia je tu ilustrovaná napravo takou nejakou chladničkou. Môže to byť kľudne regál, veľmi pekná alternatíva, už bola použitá v prezentácii predo mnou, ktorá má transparentné dvere. Ja viem, čo je tam,
To znamená, ja ako zákazník si viem cez nejaké unifikované rozhranie pozrieť, aké dáta mám k dispozícii. O každom produkte si viem pozrieť nielen to, že tu je, ale aj akú má štruktúru, viem si pozrieť nejaký preview, samozrejme rešpektujúc nejakú senzitivitu dát. Viem si pozrieť implicitne, aké má kvalitatívne metriky. To znamená, že ja keď vidím, že tie dáta sú polročné a nikto ich odvtedy neaktualizoval, tak viem, že ich nebudem používať. A aj také tam môžu byť. Tie potom treba z chladničky vyhodiť. Čiže máme tu nejakú platformu, zdieľanú platformu, ktorá tieto produkty vie v sebe držať. A potom tu máme svet tých, ktorí do tých šuflíkov produkty dávajú. A to by sme chceli organizovať cez dátové domény, ktoré sa momentálne snažíme vo firme vydefinovať a aj nastaviť tak, aby boli správny mix biznisových ľudí, dátových ľudí, ktorí vedia urobiť samotné transformácie a IT ľudí v našej nomenklatúre znamená tí majitelia zdrojových systémov, ktorí ale budú musieť rešpektovať pravidlá, za akých podmienok tam vie ten produkt na regál položiť. Nemôže to byť tak, že niekto to tam dá bez toho, aby to správne popísal. Alebo bez toho, aby to aspoň základné metriky, kedy to bolo posledne aktualizované, akými objemami sa to tam naťahuje, aby ich zadefinoval a aby boli sprístupnené každému. Čiže mať takýto ekosystém, kde prispievajú do chladničky ľudia a aj si berú tak, aby to bolo škálované pre celú firmu a jej potreby. Čiže to je taká nejaká naša vízia. Cítiť z toho taký silný pragmatizmus, ktorý si už spomínal. Zároveň by som ťa ale poprosil, keďže vy už nejaký čas ste v tej implementácii, vieš nám tu, pretože nájdeme kopu príkladov typu JP Morgan, Netflix, Spotify a ktokoľvek ďalší z týchto veľkých digitálnych hráčov, že implementoval data mesh, ale predsa len Orange je nám kultúrne bližší, asi aj veľkostne mnohým organizáciám. Čo boli také tie vaše poučenia, alebo na čo si môžeme dať my ostatný pozor, keď to budeme implementovať? Nazval som tu akože lekcie, ale je to asi príliš nadnesené. Skôr by som to povedal nejaké naše pozorovania, pretože my sme na začiatku cesty, začali sme začiatkom roka a ideme v podstate takú experimentálny projekt, aby sme zistili, že či je to pre nás vhodné, aké sú rizika a tak ďalej. Čiže sú to pozorovania. Prvé a základné je, že je to veľká výzva. Je to výzva po dvoch stránkach, po technologickej aj po organizačnej. Po technologickej dnes, aspoň pri mojich informáciách, neexistuje nejaký konsolidovaný stack od žiadneho dodávateľa, ktorý by povedal, alebo občas to hovoria, ale nie je to pravda, že toto nasaď a budete mať data mesh implementáciu end-to-end. Bohužiaľ, treba si to vyskladať. Aj my v Google teraz vlastne dosť diskutujeme s nimi. Oni majú na to komponenty, ktoré hovoria, že áno, sú na to. Je to pravda, ale nie sú dostatočne zrelé. Stále tam chýba tá maturita. Treba si tie riešenia skladať, treba si časť vecí vyrobiť aj sám, pokiaľ si to chceme prispôsobiť našim procesom. Treba byť na to pripravený. To je technologická výzva. Potom je tu ale výzva organizačná, ktorá, ako zatiaľ mám pocit, je ešte väčšia ako tá technologická. Pretože zmeniť zmýšľanie firmy na to, ako sa pristupuje k dátam, je pomerne komplikované a má to už pomaly až transformačný charakter. To nie je len o tom, že teraz ja niekoho zadefinujem, že ty budeš vlastník tohto dátového produktu. Musí sa zmeniť to zmýšľanie cez biznis, cez dátové oddelenie až po IT. Druhý takýto celok je pragmatizmus, už tu bol viackrát spomínaný. Musíte byť pri takomto type projektu pripravení robiť neustále nejaké kompromisy a zoštihľovať to tak, aby ste vedeli na konci aj niečo zmysluplné ukázať a aby ste sa nezabili v teórii. Tým, že je to nový koncept, je tam kopec rizík a čo si my chceme povedať ako jednu z hlavných odpovedí, alebo chceme získať tú odpoveď, že či je to pre nás vhodné. Ono to nie je určite vhodné pre každú spoločnosť. Potrebujete mať určitú škálu, potrebujete mať určité nastavené
nastavenie v tej spoločnosti, aj my to svojím spôsobom chceme otestovať. Potom potrebujete mať nejaký support na nejaké MVP, Minimum Viable Product, s čím vlastne začnete. Tu sme mali tiež zaujímavý príbeh, kedy sme chceli začať s nejakým biznisovým use caseom, ale potom sme zistili, že vlastne oni chcú už to požiarne auto. Ale tým, že to chceme ísť Lego prístupom, tak by to trvalo strašne dlho. Preto sme našli nakoniec nejaký networkový dátový produkt, ktorý je zaujímavý z pohľadu toho, že si vieme veľa technologických vecí vyskúšať. Zároveň aj organizačne už pracujeme s pojmom dátový vlastník a zároveň si vieme vyriešiť určitý problém, že tým, že tie dáta sú veľmi objemné, ak sa nám ich podarí premigrovať, tak odľahčíme lokálne prostredia. Čiže potrebujete mať nejaký dobrý use case, potrebujete mať niekoho, kto vás podporuje, aby toto celé vlastne mohlo vôbec začať. No a potom kompromisy. Treba sa rozhodnúť, čo na začiatku robiť nebudem. Nemusíme ani my robiť všetky možné politiky, governance, ktoré existujú, ak máme 3 produkty. Niektoré veci prichádzajú na scénu až vtedy, ak som v nejakej väčšej škále. A posledná vec je vlastne pracovať s ľuďmi. Tým, že je to transformačná aktivita, my potrebujeme urobiť veľa rôznych tréningov, ako vlastne pracovať lepšie s dátami, čo znamená vlastníctvo dát. My sme si povedali, že vytvoríme na celú túto iniciatívu nejaký fokusovaný tím. Nejde to urobiť niečo ako business as usual, že urobíte to popri ostatných aktivitách. To sa asi nedá. A chceme mať aj také nastavenie, aby sme zjednodušovali prácu pre tých, ktorí tie dáta konzumujú, aj tých, ktorí tie dáta produkujú. Aby oni mali nejakú motiváciu to vôbec robiť. Ako to napríklad chceme dosiahnuť, je to automatizáciou a tak, ako už bolo povedané, približovať sa tomu softwarovému spôsobu vývoja. To znamená napríklad my dnes vytvorili sme framework na naťahovanie dát do cloudu, ktorý by mal nové dáta natiahnuť len tým spôsobom, že niekto vyplní správne konfigurák, komitne do Gitu, spustí sa CI/CD, čiže všetky softwarové praktiky by sme chceli čo najviac aplikovať aj tu. No a potom je tu v neposlednom rade teda zmena fungovania biznisu, IT a dáta. Dátového tímu s tým, že prichádzajú tu úplne nové role, aspoň v našom prostredí, ktoré tu neboli, napríklad dátový vlastník alebo vlastník dátového produktu. Čiže rozumiem tomu správne, že sú tu aj technologické výzvy, možno aj náročné, neexistuje platforma, ktorú by som si kúpil, čo už tu zaznelo aj pred tebou, ale vieme to vyriešiť, alebo nebojíte sa dnes to vyriešiť. Zároveň na druhej strane je tá organizačná stránka, change management, čo možno vnímate ako ešte väčšie výzvy. A posledná vec, že tie princípy, ktoré sa už sú dneska zavedené a aby som povedal overené práve v tom microservice, CI/CD, DevOps a tak ďalej, aplikovať rovnako na dáta. Áno. Super, ja ti ďakujem. A rovnako ako pre tebou dávam priestor teraz aj na otázky, či už z publika alebo zo slajda. Tak poprosím slajdo. Začneme hneď prvou. Kto je to vlastník dát? Ich tvorca, business source systému alebo ich business consumer, ktorý vie, aký produkt potrebuje? Veľmi dobrá otázka. Podľa mňa neexistuje jednoznačná metodika. A to sme si vlastne už prešli tým, aj keď sme hľadali dátový produkt. Pri networkových dátach vlastník dát bol ten, sme určili toho, kto im najviac rozumel. A on sa k tým dokonca aj prirodzene hlásil. On vlastne aj povedal, že ja chcem vedieť, kto tie moje dáta používa, ako ich používa, lebo ja vlastne aj kontrolujem do určitej miery, ako má tá dátová štruktúra vyzerať. Pri biznisových produktoch, hlavne takých, ktorí skladajú dáta z rôznych potenciálne domén, to môže byť väčšia výzva. Niekedy dokonca sa hovorí, že vlastník by mal byť ten, kto je najviac motivovaný, aby ten dátový produkt bude najviac motivovaný, pretože ho potrebuje, alebo že má nejaké benefity z toho, že ho ostatní používajú. Čiže nájsť takéhoto človeka, ale nevždy je to jednoznačné.
Myslím, že som tam videl ďalšiu otázku, že ako motivovať dodávateľa dát alebo tým, aby urobil nadprácu a opísal dáta, čo tam dáva ostatným. Čiže to je taká nadstavba tej prvej otázky. Datameš kniha na to odpovedá, teoreticky to určite nie je problém, ale skús nám z praxe povedať, ako to vnímate. No, my sme v procese, takže ešte úplne na toto neviem ani odpovedať. Pre mňa je tá motivácia, jedna z motivácií, ako to prirodzene dosiahnuť, je spraviť, alebo teda nastaviť aj hodnotenia, nejaké KPIčko kvality datového produktu, schopnosti produktu byť zdieľaný a koľko ľudí ho vlastne konzumuje do nejakých výkonnostných cieľov. Potom a do výkonnostných cieľov vlastne celej skupiny ľudí, ktorá sa podieľa na tvorbe takéhoto datového produktu. Tam ešte nie sme, ale toto by mohla byť odpoveď. A ešte ti dám poslednú, čo môže byť zaujímavé pre viacerých, že ako vás v tom akceleruje alebo naopak limituje skupina? Je sila väčšej medzinárodnej korporácie výhodou? Tu môžem povedať, že nevždy je to v praxi takto, lebo mali sme veľa vecí, kde nás skupina skôr brzdila. Tuto nás paradoxne dosť podporila, pretože ona to vníma ako strategický krok a dokonca nám na tento rok z časti zafinancovala tým, ktorý sa tomu venuje. Čiže naozaj tá logika, alebo to, čo vlastne oni tým sledujú, je tá, že ak sa nám to podarí v nejakom limitovanom rozsahu, tak by sme mohli potom podporovať aj ostatných členov skupiny. Super. Spomínal si, že koncom roka budete vyhodnocovať, takže bolo by veľmi zaujímavé možno tak o pol roka sa stretnúť a počuť, aké máte výsledky. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Toto bol Aďo Slavkovský. Ďakujem. Wow.